Stačila 1 sekunda, jeden pád, jeden nešťastný moment a Richard Zedník sa ocitol bližšie k smrti než k striedačke. Diváci v hale si mysleli, že vidia obyčajný súboj pri mantineli. Pád, kontakt, nič dramatické. Taký súboj, akých sa počas zápasu odohrá hneď niekoľko. Komentátori na chvíľu stíchli, ale ešte netušili, čo sa práve v tej chvíli deje. Nie kvôli bitke, nie kvôli faulu, ale kvôli životu hráča, ktorý bol ešte pred pár sekundami súčasťou hry. Čepeľ korčule, pád hráča a úder, ktorý zmenil obyčajný zápas NHL na okamih, ktorý si svet bude pamätať navždy. Richard Zedník prestal byť hokejistom. V tej sekunde bol len človekom, ktorý sa snažil prežiť. A pritom pred týmto momentom bol presne tam, kde mal byť. Skúsený veterán a rešpektovaný hráč, ktorý si svoje meno vybudoval tvrdou prácou, nie škandálmi. A teraz jeho meno nebolo spojené s gólom, bodom ani triumfom, ale s otázkou, či vôbec prežije túto sekundu. Predtým, než sa pustíme na toto video, ťa chcem požiadať, aby si zanechal na tomto kanáli odber, like, prípadne kliknúť na možnosť vychváliť pod videom, nech sa toto video dostane čo najviac ľuďom a nech kanál stále napreduje a zlepšuje sa. Ďakujem ti a poďme na to. Richard Zedník sa narodil 6. januára v roku 1976 v Banskej Bystrici v strede Slovenska. Mal šťastie vyrastať v meste, ktoré má hlboké korene v hokejovej kultúre a už od detstva bolo jasné, že hokej bude jeho život. Ako chlapec trénoval rýchlosť, tvrdosť a disciplínu. Vlastnosti, ktoré sa neskôr ukázali ako kľúčové v jeho kariére. Ako junior sa presadil v západnej kanadskej VHL, kde si vybudoval meno talentovaného a spoľahlivého útočníka. Jeho schopnosti si všimli skauti NHL a v roku 1994 ho draftoval tým Washington Capitals. To bol presne bod začiatku jeho cesty, ktorá ho zaviedla až do najlepšej hokejovej ligy sveta. NHL sa rýchlo etabloval. Hral za týmy Washington Capitals, Montreal Canadiens, New York Islanders či Florida Panthers. Odohral stovky zápasov, nazbieral viac než 379 bodov a stal sa rešpektovaným veteránom v lige. Nebol to hráč, ktorý hľadal pozornosť médií ani žiadny provokatér. Bol to profesionál, ktorý vedel kedy zrýchliť, kedy brániť a kedy dať týmu maximum. Richard dokonca reprezentoval Slovensko na olympijských hrách v roku 2006 a 2010 a stal sa súčasťou generácie, ktorá si vybudovala meno na medzinárodnej scéne. Každé striedanie, každý puk, každý súboj bol len súčasťou jeho každodennej rutiny. Všetko fungovalo podľa plánu, jeho kariéra bola stabilná a jeho život sa javil ako dobre vybalansovaný. A predsa presne v tej chvíli, keď bol skúseným veteránom, všetko to, čo poznal, miloval a tvrdo preto pracoval, sa mohlo v sekunde obrátiť na ruby. Moment, ktorý mal byť len obyčajným súbojom pri mantineli, sa zrazu stal otázkou života a smrti. Bol 10. február v roku 2008. Tým Richarda Zedníka Florida Panthers sa stretli s týmom Buffalo Sabres v HSBC aréne. Pre divákov to mal byť len ďalší večer plný súbojov, gólov a rýchlej hry NHL. Ale pre Richarda Zedníka sa tento večer stal jedným z najkritickejších momentov v jeho živote. Zedník, skúsený slovenský veterán, sa pohyboval po ľade s istotou profesionála. Jeho pohyby boli presné, každé striedanie bolo premyslené a každý súboj bol súčasťou jeho rutiny. Na ľade bol plne sústredený a pripravený plniť svoju rolu. V 51. minúte zápasu sa však udiala nehoda, ktorú nikto nemohol predpovedať. Jeho spoluhráč Olli Jokinen sa pri mantineli zaplietol s hráčom Buffalo Sabres Clarkom MacArthurom a prudko padol na ľad priamo pred Zedníka. V tom presnom okamihu, keď Zedník korčuľoval popri nich, sa čepeľ Jokinenovej korčule ocitla na presne nesprávnom mieste, na krku Richarda Zedníka. Stačil jediný zlomok sekundy. Čepeľ prerezala hlavnú tepnu na krku, ktorá privádza krv do mozgu. Krv vytriskla okamžite. Po ľade sa začali tvoriť tmavé cestičky, ktoré bolo nemožné prehliadnuť. Každý pohyb sa spomalil, komentátori stíchli a diváci v hale akoby tušili, že toto nie je obyčajný zápas. Zedník cítil bolesť, šok a zároveň adrenalín. Bez váhania sa odrazil, skôr než hra stihla reagovať a dorazil ku lavičke Panthers. Tam ho okamžite privítal tréner Dave Zenobi, ktorý ho odviedol do šatne, zatiaľ čo paramedici a tímový lekár Les Bisson začali okamžitú liečbu. Zedník bol síce v šoku,
ale vedomý, jeho reakcie boli rýchle a tomu zachránilo život. Lekári neskôr stabilizovali krvácanie a starali sa o to, aby sa stav nezhoršil. Pri tomto incidente Richard Zedník stratil viac než 2 litre krvi a jeho život bol v ohrození. Zedníka odviezli na urgent do Buffalo General Hospital, kde ho čakala núdzová operácia. Lekári v tejto nemocnici si boli vedomí, že rozhoduje každá sekunda. Poranenie krčnej tepny patrí medzi najnebezpečnejšie úrazy v športe a ak by bola úplne prerezaná, mohla by sa stiahnuť hlbšie do krku a operácia by bola omnoho komplikovanejšia, pravdepodobne by nebolo možné stihnúť ju včas. Chirurgovia preto konali okamžite. Zedníka previezli priamo na operačnú sálu, kde mu poškodenú tepnu opravili. Napriek dramatickému a dýchberúcemu obrazu na ľade však neskôr lekári potvrdili, že jeho život už nie je v ohrození. Operácia sa vydarila. Prvé správy o jeho stave sa dostali do haly ešte počas zápasu. Keď hlásateľ oznámil, že jeho stav je stabilizovaný, celá hala v Buffale vstala a odmenila ho dlhým potleskom postojačky. V tej chvíli už neexistovali rivality či súperi. Existoval len rešpekt k hráčovi, ktorý práve unikol tragédii o milimetre. Zedník zostal na jednotke intenzívnej starostlivosti do 12. februára a o 4 dní neskôr ho prepustili domov. Sezóna sa pre neho skončila. Nie kvôli forme, ani kvôli trénerovi, ale kvôli nehode, ktorá mu takmer vzala život. Rehabilitácia bola opatrná a prísne kontrolovaná, pretože pri poranení krčnej tepny nejde len o návrat svalov či kondície. Ide o bezpečnosť samotného krvného obehu. Jeho prípad okamžite vyvolal diskusiu v celej NHL. Mnohí si spomenuli na rok 1989, keď podobné zranenie utrpel brankár Clint Malarchuk. Odborníci začali znova hovoriť o ochrane krku, bezpečnostných opatreniach a pripravenosti lekárskeho tímu. Práve rýchla reakcia zdravotníkov pri Zedníkovom zranení sa stala príkladom, prečo musí byť lekársky personál prítomný priamo pri striedačkách na každom jednom zápase. A potom prišlo to, čo by po takomto zranení čakal len málo kto. Nie koniec kariéry, ale návrat. V sezóne 2008-2009 sa Richard Zedník opäť postavil na ľad. Nie ako symbol nehody, ale ako hráč, ktorý prežil niečo, čo väčšina hokejistov nikdy nezažije a určite ani nechce zažiť. Moment, keď sa zápas zmení na boj o život. A práve tento jeho návrat definitívne potvrdil, že jeho príbeh nie je len o zranení. Je o neuveriteľnej odolnosti človeka, ktorý sa odmietol nechať zlomiť. Návrat na ľad po takomto zranení nie je len fyzická záležitosť. Jazva sa síce zahojí, telo zosilnie a kondícia sa vráti, ale hlava si pamätá všetko. A práve psychická stránka býva pre športovcoch pri podobných incidentoch najťažšia. Zedník sa po návrate do NHL ocitol v situácii, ktorú si väčšina fanúšikov neuvedomuje. Každé striedanie, každý súboj pri mantineli či každá zdvihnutá korčuľa už nikdy neboli úplne obyčajné momenty. Hokej je rýchly šport plný reflexov a rozhodnutí v zlomkoch sekundy. A keď raz zažiješ situáciu, kde sekunda rozhoduje o živote, tvoje podvedomie na to nezabudne. Aj napriek tomu pokračoval. Nastupoval do zápasov, blokoval strely, chodil do súbojov. Navonok pôsobil rovnako ako predtým, profesionál, ktorý robí svoju prácu. Lenže vo vnútri už hokej nebol ten istý. Nie preto, že by sa bál hrať, ale preto, že presne vedel, aká tenká hranica je medzi bežným striedaním a katastrofou. Jeho príbeh tým získal úplne iný rozmer. Už to nebol len príbeh hráča NHL. Bol to príbeh človeka, ktorý na vlastnej koži pocítil krehkosť života pri športe, ktorý miloval od svojho detstva. A možno práve preto sa na ľad po návrate pozeral inak než väčšina ostatných. Nie ako samozrejmosť, ale ako privilégium. Zedník nakoniec odohral ešte niekoľko sezón profesionálneho hokeja, no ten februárový večer v Buffale zostal navždy bodom, ktorý rozdelil jeho kariéru na dve časti. Pred a po. Nie štatistiky, nie góly ani prestupy. Jediný moment, ktorý mu mohol zobrať všetko. A namiesto toho mu pripomenul, čo všetko ešte má. Hokej je šport rýchlosti, sily a odvahy. Ale príbeh Richarda Zedníka ukázal ešte niečo iné. Aká tenká je hranica medzi obyčajným striedaním a momentom, ktorý môže zmeniť celý život. V ten februárový večer nešlo o výsledok zápasu. Nešlo o tabuľku, štatistiky ani body. Išlo o sekundy, o krv, o prežitie a o človeka, ktorý namiesto paniky spravil presne to, čo mu zachránilo život. Zobral posledné sily a dokorčuľoval na striedačku. A preto vidíme, že nie každý hrdina dá víťazný gól. Niektorí hrdinovia len odídu
odídu z ľadu a tým vyhrajú najdôležitejší zápas svojho života. Zedník sa vrátil, hral ďalej, ale jeho príbeh zostane navždy pripomienkou, že za každým menom na drese je človek z mäsa a kosti a že niekedy najväčšie víťazstvo v športe nie je trofej, ale šanca pokračovať vo svojom živote. Ak sa ti toto video páčilo a chceš vidieť viac podobných videí, zanechaj na tomto kanáli odber, klikni na možnosť vychváliť, napíš mi do komentu, čo si myslíš a či si pamätáš na tento moment z roku 2008 a budem rád, keď sa uvidíme pri ďalšom videu. Čau.